V Európskom parlamente som naložil slniečkarom ako nikdy. Toto si vypočujte. Dnes som sa pred plnou sálou Európskeho parlamentu postavil za Viktora Orbána. 3 hodiny tu doňho hučali slniečkari a nechutne urážali Maďarov. Maďarskému predsedovi vlády Orbánovi som odkázal, že Slováci mu držia palce. Spoločne stojíme proti nelegálnej migrácii, spoločne bojujeme za národnú suverenitu a spoločne odmietame rusofóbiu a usilujeme o mier. Ako som vyjaveným rusofóbom v Európskom parlamente oznámil, o pár dní pôjdem do Moskvy viesť s Rusmi mierový dialog. A na záver som im vykričal, že to nie je Orbán, ale oni sú extrém. Progresívny extrém. Ten pocit, keď som im toto všetko mohol povedať, je na nezaplatenie. Niekedy stačí 1 minúta, keď sa môžete postaviť za správnu vec. Prosím, šírte to po sociálnych sieťach, nech ľudia v Európe vedia, že my Slováci chceme mier. Srdečne pozdravujem zo Štrasburgu, priatelia. Venceremos. Vážený pán predseda vlády Viktor Orbán, som hrdý slovenský lavičiar, ale hanbím sa ako pes za to, čo tu stvárajú tzv. Lavičiari, sociálni demokrati a progresívci. Je to hlboká neúcta voči Maďarsku a strednej Európe. Slováci vám držia palce. Slováci spoločne s vami stoja proti ilegálnej migrácii. Slováci spoločne s vami stoja proti federalizácii Európskej únie a bojujú za národnú suverenitu. Slováci bojujú proti vojnovým štváčom, militaristom a rusofóbom, ktorí sedia aj v tejto miestnosti, a ja budem hrdo následovať váš príklad a pôjdem o pár dní do Moskvy, aby som viedol mierový dialog s Ruskom. Pán Orbán, pamätajte, to nie vy ste extrém. Vy máte silný mandát od maďarského národa. To oni sú extrém. Neoliberáli, progresívci, militaristi a vojnoví štváči. Ďakujem, pán Orbán. Ďakujem, že si pozrel toto video. Ak sa ti páčilo a chceš viac zaujímavého obsahu, nezabudni ma podporiť. Stačí kliknúť na like a prihlásiť sa na odber. Prajem ti krásny deň.